Jednou z aktivít, ktorými IOM Slovensko podporuje riadenú a humánnu migráciu, je Migračné informačné centrum. Ide o právne, sociálne a pracovné poradenstvo v oblastiach ako je pobyt, rodina, zlúčenie rodiny, občianstvo, zamestnanie, sociálne a zdravotné poistenie. Pomáhame cudzincom s orientáciou na trhu práce, ako si hľadať prácu, na čo si dávať pozor pri podpisovaní zmluvy. Tiež im pomáhame s prípravou životopisu a motivačného listu a tiež Migračné informačné centrum dlhodobo poskytuje finančné príspevky na vzdelávacie a rekvalifikačné kurzy pre cudzincov na Slovensku. V rámci Migračného informačného centra taktiež spolupracujeme s komunitnými mediátormi a v spolupráci s nimi organizujeme rôzne informačné a kultúrne podujatia, ktoré pomáhajú migrantom na Slovensku lepšie spoznať kultúru a zároveň aj dôležité informácie, ktoré sú potrebné pre ich život. Tiež poskytujeme od roku 2006 bezplatné kurzy slovenského jazyka, a to prezenčne a v online forme, a tiež sociálnu a kultúrnu orientáciu v hlavných oblastiach života na Slovensku. Všetky potrebné informácie nájdete na stránke mic.iom.sk.